Novodobé žarnovické jarmoky sa začali organizovať v roku 1995. Dnes sa už po druhý krát vrátime k jarmoku, ktorý sa uskutočnil v roku 2009. Začal sa prakticky už vo štvrtok 27. augusta večer koncertom Pavla Hamela a skončil v nedeľu 30. augusta finálovou jazdou Zlatej prilby Slovenského národného povstania na Plochej dráhe. Počas jarmoka sa v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli konala ešte výstava fotografií Dušana Daubnera z Hliníka nad Hronom. Náplňou samotných jarmočných dní v piatok a v sobotu malo byť to, aby si ľudia jednak nakúpili, ale aby sa aj stretli a zabavili. To sa podarilo naplniť len čiastočne. Stánkov bolo málo. Na druhej strane, sprievodný program bol taký bohatý, že každá veková kategória si v ňom mohla nájsť aspoň niečo. I'm not deaf. I know who's in charge. I'm not stupid. And I can see the dopers. I'm not blind. Will I save my world? I don't think so. Don't tell me that I don't care. Wanna hit a shake? Don't tell me that I don't care. Will I none of it? You and I can come up with. You want me to join? Yeah, forget it. Žarnovický jarmok v roku 2009 bol dovtedy druhý najmenší v jeho obnovenej histórii. V piatok bolo 80 predajných stánkov a v sobotu ešte o poznanie menej, čo však poznačilo najmä počasie. Oproti predchádzajúcim rokom bolo však podstatne lepšie a pestrejšie občerstvenie. Deti šantili v nafukovacom hrade a zapojili sa do tvorivých dielní. Muži si merali sily v súťaži s kladivom. Bola možnosť odfotografovať sa so živou sochou. V kultúrnom programe sa predstavil domáci rómsky súbor Bachtale Jile, brušná tanečnica Adriana, štvorica víťazných dievčat z mini playback show a tanečníci z tanečnej školy Anna Dance zo Žarnovice. Podvečer patril country hudbe v podaní skupín Ranch zo Žarnovice a Orion z Hodruše Hámrov. Program prvého dňa vyvrcholil diskotékou. V sobotu najprv vystúpila anglická rocková kapela Matt Mash, nasledovala súťaž v pití piva a predstavenia športovcov. S členov MTK Tatran Žarnovica to boli mladí karatisti a Arm Wrestling Club s pretláčaním rukou. Z
zo športového klubu Kornel Žarnovica sa predviedli majstri Európy Milan Gejdoš a Ľubomír Gréger s mŕtvým ťahom. Silácke športové disciplíny si vyskúšali aj návštevníci jarmoku. V závere jarmoku vystúpila kapela Noir z Novej Bane, Robo Šimko a skupina Mesrajet. Posledný bod programu sme už podrobnejšie predstavili pred nedávno. Som major policajný, viem strážiť. Pôjdu za sebou tak, ako sú napísaní tam v tom poradí. Chlapci, ja vás poprosím, aj tam vzadu mladý muž. Ideme teraz vám vysvetliť pravidlá, aby ste vedeli, takže ešte raz ich zopakujeme, hlavne pre súťažiacich. Ja len prezradím takú maličkosť. Chlapci, ste pripravení? Vy ste pripravení? Ja vás ste pripravení aj vy? Našli čas ešte raz opovedzme. 0,93. 0,93. Chlapci, informácia pre vás. Toto potovací čas. No keď máme prázdnu nádrž, ne? Uvidíme, ako vám... Kúsok ústam. Keď ti poviem, že už môžeš, tak za chvíľočku. Nezáleží na mne. Ty keď budeš všetko. Hej? Keď budem ja pripravený. Takže sme... Môžeš. A ideme na to! Takže čas nám beží, ale pivo sa nám leje. Ale podľa mňa už je to viac ako sekunda, ale je to veľmi dobrý čas, tak toto je dobrý tréning. A je to run! A sekúnd 91 stotín, výborne, takže to si tiež zaslúži potlesk. A ideme na číslo 2. Ste oblečení teraz ešte zatiaľ. Vidíš, že ty máš aj fanúšikov. Takže pripravíme sa. A keď budeš ty pripravený, môžeš začať a my to stopneme. A už sa začalo práve odpočítavanie. A tak toto je borec. Toto je borec, priateľia. Rovných 6 sekúnd. Rovných 6 sekúnd, priateľia. Takže necelý rok. A my ideme na číslo. Takisto to má svoj fan klub. Takže pripravený, ty si trénoval dneska? Ja trénujem dosť často, už celý život skoro. Ale takto pivko, alebo aj niečo tvrdšie? Väčšinou pivo. Takže máme prax. Jasné. Presnul sa mi, ale už začal. Ide, ej. On ani jazyk asi nemá. Ale vám mu nezavadzia. Je to tam. 7.82. 7.82 je tvoj čas. Myslím, že si zaslúži tiež potles. Takže môžeme ísť na to. Ide to dobre zatiaľ. Tak toto bude veľmi dobrý čas. 6.03. Skoro sme tu mali rekord. Ty máš inak výhodu, lebo pripravení sme. A ideme na to. Už sa to leje do bubeníka. Ešte! Ideme. 9.19! Ale pod 9, 10 sekúnd si sa dostal, takže si sa nominoval aj na majstrovstvá Slovenska. 7, mistr Laco, ktorý to je? Á, tu je náš strážnik, ide pretekať! Takže, teraz trebárik. Môžete si jeden zobrať. A keď to priložíte k ústam, začneme... A už to beží. Už stopujeme. Strážnik ponočnej. Ide to. Čas máme dobrý? Stop. 13.82. Takže zatiaľ najvyšší čas. 13.82. Mistr Strážnik. A ideme na to. Ide. Koľko máme? 6.81. 6.81, jeden z tiež tých lepších časov. To je pripravený tiež. Takže už je to len na tebe. Sústredíme sa samozrejme rituál. A už to ide. Už to ide. Keď sme v limite. 7.22, o 300 tiež si lepší. Takže si si urobil práve rekord. Takže my sme radi, že aspoň osobný rekord sme urobili. Nejaký predslov? Na zdravie! Na zdravie! No tak je to len na tebe. Či na zdravie. Takže pripravený si? Ešte ja tak bokom, aby ste videli, sa postavil. Profesionál.
Že? Samozrejme. Nie chrbtom, musia ťa vidieť, to aby nevideli, že niekde lievaš za goliera, alebo tak. Takže pripravení sme. A ideme na to. Ideme, ideme. Tu sa už nelieva aj pon. Chceme urobiť najlepší čas. Zvládli sme to. Nepotrebuješ vedro? Asi nejak narýchlo sme to, moc studené, že? A čo známe? 10.44. Samozrejme. A vy sa nám tu ešte, chlapce, nerozchádzajte mnohí, pretože my začíname od 5. miesta oceňovať. Tak poprosím rozhodcu, aby nám zhodnotil priebeh dnešnej súťaže. Časy sú veľmi vyrovnané. Najlepší vyhral. Samozrejme, najlepší vyhral, my tu už robíme vyhodnotenie kratučké, takže začne mieste číslo 5 sa umiestnil súťažiaci s číslom 9, Paľo. Paľo, pre neho samozrejme, zaslúži si to po takom ťažkom tréningu a výkone. Takže uživ zdraví, Mr. Molnár získal druhé miesto. Takže inak chcem sa spýtať, máme ako nejaký súťažník už Ferrari, alebo tak, lebo do červené sme oblečení dneska? No dneska je to lepšie. Za tým Ferrari, hej, takže druhý čas myslím, že to zodpovedá tej rýchlosti. Je to pekné. Takže blahoželáme, odovzdáme cenu. A veľký potes aj pre neho. Číslo, miesto číslo 1. On už asi vie, kto to je. Mr. Holly s časom 6.00. Ja poprosím aj rozhodcu, aby k tomu času niečo povedal, aby pozbudil nášho víťaza, majstra v pití piva v Žarnovici. No, príjemne ma prekvapil, ja ho poznám osobne. A myslím, že sa zlepší. Bude trénovať, ja ho poznám. Čiže môžete si ruky podať samozrejme, ak chcete takto oficiálne. Ja ti chcem len povedať, že takéhoto veľkého borca, ako je tuto Viktor Vocian, ktorý tento čas má úplne úžasný, myslím, že naozaj, že taký možno pol rok. Mr. Holub a čas 6.00.